Otec Tomás, toto je môj malý zázrak. Pokojné dni v malej farnosti sú zrátané. Čo viete o posadnutí démonom? Bežte domov, otec Tomás. Hon na démonov. Nájdem to, po čom tvoje srdce túži najviac. Môže začať. No tak sa mi už ukáž. Nový seriál Exorcista. V piatok o 23.05 na Wow.